Zdravím vás, priatelia. Keď si chce človek doma postaviť vlastný NAS server, existuje na to milión spôsobov. Môžete si všetko skladať a nastavovať ručne, ako napríklad Samba, Network File System, rôzne služby, konfigurácie a straviť pri tom celé hodiny. Ale ja som pre vás vybral tú najjednoduchšiu a zároveň najspoľahlivejšiu metódu, ktorá funguje, je odladená a má výbornú podporu. Nebudeme, ako sa hovorí, vymýšľať teplú vodu, použijeme overený postup zo stránky OMV Extras, ktorý vám dá hotový, stabilný a dlhodobo udržateľný NAS systém. A ako vždy, snažím sa robiť tieto videá tak, aby im porozumel úplne každý. Aj bežný like, ktorý nemá žiadne širšie technické znalosti. Všetko ukážem krok za krokom, jednoducho a zrozumiteľne, aby ste si NAS vedeli spraviť a potom aj nastaviť doma sami a bez stresu. V minulom videu sme si pripravili Raspberry Pi s Trixie Live systémom a dnes na to nadviažeme inštaláciou OpenMedia Vault 8. Poďme na to. Ako prvý krok, ktorý urobíme, bude, že sa prihlásim do mojej Raspberry Pi stanice. V minulom videu sme si ukázali, ako nainštalovať systém na kartu. Ja som tam inštaloval systém Debian Trixie. Odkaz na video nechám v popise dolu pod videom. A ja už viem, že moja RPI stanička bude mať IP adresu 192.168.1.50, nakoľko to už mám v mojom routeri tak nastavené v sekcii DHCP, že môj router mi prideľuje stále tú istú IP adresu na základe MAC adresy mojej RPI staničky. Áno, prihlasujem sa do staničky programom Kitty. Ako sa to nastavuje v routeri, sme si ukazovali takisto v predošlých videách. Odkaz nechám dolu pod videom. Pokiaľ to nemáte ešte v routeri tak nastavené, tak sa prihlásite jednoducho prihlasovacím menom, ktoré ste si zadávali pri inštalácii systému na kartu. Ja som si v minulom videu nastavil názov svojej staničky Môj NAS, takže môžem sa prihlásiť aj takýmto spôsobom, pokiaľ neviem, akú IP adresu pridelil mojej staničke router. A pridáme ešte bodku a lokál. Takže sa prihlásim. No, tu si zadám prihlasovacie meno, to bude to isté. Môj NAS a heslo, ktoré som si takisto nastavil, keď som inštaloval systém na moju kartu. Takto sa prihlásite do svojej staničky, aj keď v routeri ešte nemáte nastavené prideľovanie IP adresy. Ale doporučujem vám, aby ste si to tak nastavili. Budete to mať jednoduchšie a budete mať poriadok vo svojej sieti. Takže ja už som sa prihlásil, no a keď sa vy prihlásite, nie IP adresou, ale názvom, prihlasovacím menom, tak môžete si takto zistiť, akú vám pridelil router IP adresu. Jednoduchým príkazom IP medzera A takto tu máte sieťové adaptere, takže tu je môj sieťový adapter, ja mám staničku pripojenú káblom, takže tu je moja IP adresa. No toto je Wi-Fi sieťová karta, tá nás nebude zaujímať teraz. Takže vyčistím si teraz obrazovku príkazom clear a aktualizujem si môj systém na RPI staničke. Takže zadám príkaz, buď sa prihlásim ako root a potom nemusím pred príkazom zadávať slovo sudo, alebo keď som prihlásený takto, tak to urobím tak, že zadám tento príkaz sudo medzera apt update, tlačím enter. A následne zadám sudo apt upgrade. Tak tu ešte dám medzeru a pomočku a y, aby sa nám počas aktualizácie už nepýtal ďalšie veci, takže stlačím enter.
systém sa mi pekne aktualizuje. Chvíľu počkáme, kým to prebehne. Tak, a systém máme aktualizovaný. A teraz si ho reštartneme príkazom sudo zera reboot. Znova som sa prihlásil a teraz si už ideme nainštalovať náš domáci NAS. Je to úplne jednoduché, toto zvládne naozaj každý. Je to už vlastne pripravená hotová vec, ako som hovoril v úvode videa, a systém sa volá Open Media Vault. Prejdeme na stránku, odkiaľ si budeme spúšťať skripty. Takže stránka je wiki.omv.extras.org. Samozrejme nechám v popise videa odkaz na túto stránku. A tu už vidíme, že máme Open Media Vault, OMV, v rôznych verziách. Toto je staršia 5, novšia 6, 7 a 8. Ja si budem inštalovať 8. Takto, pokiaľ by ste sa rozhodli pre 7, tak tu treba dať pozor. Budete si musieť nainštalovať systém, nie Trixie, ako som to ja robil, ale tento beží na Bookworme. Tuto všetko aj máte popísané. Potom máte rôzne inštalácie na rôzne zariadenia. Takže tu je Raspberry Pi install, keď si odkliknem. Teraz som v 7, no, to vám chcem ukázať. A tuto si všetko prečítate. Ja si preložím stránku, môžete si aj vy preložiť. To mať jednoduchšie do slovenčiny. A tuto máte krásne všetko krok za krokom popísané. Áno, ale táto 7 beží len na Bookworme, takže pokiaľ by ste chceli 7, tak na začiatku na kartu si musíte nainštalovať Debian Bookworm. Dobre, ja sa vrátim naspäť, takže ja budem inštalovať 8. A takisto tu mám na rôzne zariadené inštalácie, takže ja si vyberiem inštalácia na Raspberry Pi, kliknem si, no a ideme už len podľa tejto stránky. Som hovoril, je to úplne jednoduché. Toto už máme my v podstate. Systém na karte. No tak to prejdem dole. Tu vám tiež popisujú, ako si nájdete vlastne IP adresu, pokiaľ nemáte zadanú v routeri, v DHCP serveri. Takže ideme dole. No a tuto už sme pri inštalácii. Takže toto už sme urobili. Toto sme už takisto urobili a teraz si spustíme tento skript. Takže ja si ho označím. Takto. Si ho skopírujem. Prejdem do môjho terminálu a tlačím práve tlačítko myši. Sa mi tu vloží a spustím to Entrom. Tak. A toto môže trvať niekoľko minút, takže musíme počkať, kým celá táto akcia prebehne. Takže zdá sa, že to prebehlo. Ja sa vrátim znova na stránku. Takže ďalším krokom je reštart staničky, takže sudo reboot, si to tu už aj napíšem. Reštartujem si moju staničku. Takže opäť som sa prihlásil, prejdem na stránku, takže toto už máme všetko a teraz si skopírujem tento skript, to už je vlastná inštalácia Open Media Vaultu. Takto túto inštaláciu, tu aj nám píše, inštaláciu OMV na Raspberry je veľmi jednoduchá, vďaka Aaronovi Moreyovi za poskytnutie komplexného inštalačného skriptu, ktorý sa spúšťa z jedného riadku. Takže tento pán to už pripravil.
Takže si to skopírujem. Prejdem do terminálu. Práve tlačítko myši stlačím a dám Enter. No a už začína prebiehať samotná inštalácia nášho systému Open Media Vault. Toto môže trvať niekoľko minút, takže počkáme, kým prebehne inštalácia. Tak, a systém máme kompletne nainštalovaný. Počas inštalácie Open Media Vaultu si systém automaticky nastaví sieť, skontroluje, či sú potrebné služby zapnuté, odstráni staré nastavenia, vytvorí nové konfiguračné súbory pre sieťovú kartu a aplikuje ich. Preto sa môže na chvíľu prerušiť pripojenie. Keď je všetko hotové, Open Media Vault reštartuje systém. Takže a teraz sa prihlásime do systému. A prihlasovanie prebieha klasicky cez prehliadač. Dáme si IP adresu. Tak, a takto vyzerá rozhranie. Prvé prihlásenie urobíme tak, je defaultné nastavenie, že užívateľské meno je admin a heslo je všetko malým, Open Media Vault. Tak, a sme prihlásení, máme to nainštalované. Tak tipujem, že väčšina z vás si ani nemyslela, že je to také jednoduché. Tak, keď sme sa prihlásili, tak si urobíme aspoň tie najzákladnejšie nastavenia. To je zmena hesla, jazyka, takže ideme si zmeniť jazyk. Myslím, že tu je slovenčina nebude. Nie, toto je slovinsky. Takže češtinu si dáme. Tak. Vidíme čakajúci zmeny konfigurácie, takže odklikneme áno. Teraz si zmeníme heslo, aby sme nemali to defaultné heslo. Takže nové heslo môžeme zadať. Toto je dôležité urobiť hneď na začiatku. Heslo sa nám aktualizovalo. Samozrejme ešte pre tých, ktorí sa nebudú prihlasovať IP adresou, ale užívateľským menom, ktoré si zadali pri nahrávaní systému na kartu, tak sa môžu prihlásiť aj takto. Čiže ja to urobím takisto. Som vám to ukázal, že ja som si zadal pri inštalácii na kartu názov mojej stanice, takže môj nás lokál. Vidíte, v adresnom riadku mám môj nás lokál a takisto si dám defaultné prihlasovacie meno, admin a Open Media Vault. A som prihlásený takisto. Ako ďalšie nám tu ukazuje, že sú dostupné aktualizácie, tak si to aktualizujeme, si celý systém. Môžeme si vybrať všetko, to takto urobím. Chvíľu to potrvá, kým sa nám aktualizuje systém. Tak máme to aktualizované. Zavrieť. No teraz sa skúsim odhlásiť. A
prihlásiť sa už novým heslom. Bude zase admin a už nové heslo. Dobre, som prihlásený už novým heslom. Si môžeme zatvoriť. Tu si ešte prejdeme pár položiek, takže si prejdeme na položku sieť. Na kartu obecné. Tu si môžete zmeniť názov vášho zariadenia tak, ako budete chcieť, aby sa vám zobrazoval v sieti a aj na vašom počítači. Ja to nechám tak, vy si tam môžete dať akýkoľvek názov. Potom si klikneme na rozhranie. Ja to mám tak nastavené, že mne už router prideľuje tejto mojej staničke rovnakú IP adresu, ale toto tak nastavené v routeri nemá, lebo sa mu to nechce robiť, alebo má router, ktorý túto možnosť nemá, čo už si myslím, že všetky routere túto možnosť ponúkajú, tak to môže urobiť tak, že si tu nastaví fixnú IP adresu, si klikne na túto položku, sieťová karta, dá si tu ceruzku upraviť a tu vidíte, to je metóda DHCP, takže ja to mám takto nastavené, ale kto by chcel IP adresu pevnú, tak si tu rozklikne, tu si dá statickú IP adresu a teraz si tu zadám, napríklad ja si tu zadám na maska pod siete, mám iba jednu podsieť, takže 0, brána to je IP adresa môjho routera, 1 IPv6 nebudeme riešiť a to je všetko, dáme si to uložiť a ešte server DNS odo mňa pýta, takže môžem si tam dať IP adresu môjho routera, potom si dám čiarku a môžem si tam ešte googlacký DNS server. Takže si to dám uložiť, mám to uložené, tak to ešte to musím potvrdiť. Áno. Takže teraz sa prihlásim, ale mi to tu točí, ale tak to teraz prihlásim už tou novou IP adresou, skúsim. Takže vidíte, už mám tú statickú IP adresu, ktorú som si tam nastavil, takže meno, heslo, kontrolujeme si sieť, a tu už vidím, že mám tu nastavenú statickú IP adresu, áno, takže som to zmenil. To je pre tých, ktorí to nemajú nastavené v routeri a tým pádom bude mať ich stanička, ich Open Media Vault, čiže NAS, túto IP adresu. Tak to ešte si môžeme pozerať nejaké položky. Systém, to pretneme do jazyka, do češtiny. Takže systém, dátum a čas, nejaké oznámenie, správa napájania. To si potom v ďalších videách si tieto položky povysvetľujeme. Úložište, ja zatiaľ nemám pripojený žiadny disk, takže toto je iba vlastne moja karta. Keď sa pripojí ďalší disk, tak tu sa nám objavia ďalšie disky, ale to už nechám na ďalšie video a vysvetlíme si jednotlivé položky potom tak podrobnejšie. Zatiaľ tieto základné nastavenia to by malo stačiť, takže systém máme nainštalovaný, funguje nám. Ak sa vám video páčilo, môžete mi dať like, odber, budem rád. A ešte pre tých, ktorí si už inštalovali systém z karty na SSD disk, som tiež ukazoval vlastne v predošlom videu, tak postup pri inštalácii Open Media Vaultu je presne ten istý.
len na jedno si bude treba dať pozor, keď si nainštalujete ten základný systém, tak hneď ho treba prehodiť z karty na disk, potom nabútovať z disku, reštartovať, nabútovať z disku a až potom inštalovať Open Media Vault, aby ste sa vyhli potom problémom. A to by bolo pre dnešok všetko. Ukázali sme si, ako nainštalovať Open Media Vault a spraviť úplné základné nastavenia po prvom prihlásení. V ďalších videách potom pôjdeme už viac do detailov, pripojím aspoň jeden disk a ukážeme si možnosti, ktoré OMV ponúka. Ďakujem vám za pozornosť, že ste dopozerali video až do konca. Majte sa a vidíme sa na budúce. Ahojte.